ani v krypte aplikácie neboli tak ďaleko, ako sú dnes. Už len to, že keď si chceš kúpiť Bitcoin, tak služba Apple Pay, Google Pay v minulosti neexistovala, nebolo to tak rýchle. Jednoducho postupnými krokmi sme sa k tomuto dopracovali. A ja predpokladám, že do veľmi blízkeho obdobia budú vznikať ešte lepšie, rýchlejšie funkcie, či už na platby, na posielanie transakcií, na overenie transakcií, na overenie identity a tak ďalej. A práve aj kryptosvet, keď vidíme a pozrieme sa ako smerom dozadu, tak postupne s príchodzími reguláciami, vidíme ako ten segment sa dostáva stále bližšie a bližšie k akémukoľvek zákazníkovi. Čiže tu je už len potrebné, jednoducho stále existuje v podstate ako keby teória, že jednoducho keď chceš nejaký technologický segment bol adaptovaný, tak ľudia si musia na tú technológiu nejakým spôsobom zvyknúť, musia si ju osvojiť, musia ju poznať. No a potom sa to stane akýmsi zvykom, že kde už vlastne, keď ty nebudeš v tej novej technológii, nebudeš ju využívať, tak preto tvoje okolie sa začneš stávať čudným. Preto dnes aj napríklad, keď človek nemá Facebook, alebo nemá Instagram, alebo nemá nejakú sociálnu sieť, tak alebo nejaký komunikačný kanál, to už samozrejme má dnes veľa ľudí. Súhlasím. Ale to sú len ako keby pohľady zo sveta, kedy napríklad vidíme, že jednoducho, že už keď to sú tí neskorí adaptéri alebo neskorá populácia, ktorá vlastne prichádza do tej služby už vtedy, keď to majú všetci.